Mne pozvem Jura Jan, lebo dnes teda si okrem teda Spregu a Merikonky vás chcem špeciálne upozorniť na jeho nový kroj, ktorý si dal špeciálne ušiť na túto príležitosť. Vraj je to pôvodný kroj, ktorý kedysi nosili mladenci v Kamenej Porube, tak kúkajte, akí fešáci to boli. Pán Kladek to už dokumentoval, že ale to nebolo tu, to bolo niekde inde, že tiež bol taký medigonkár, ktorý jeden rok prišiel v Lobuchu, druhý rok už aj v Košeli, tretí rok už aj mal aj nohavice ku kroju a piatý rok sa už naučil konečne aj spievať. Ale to nie je Jurajov prípad, ten nás spieva už dlhé roky veľmi dobre, takže sme radi, že aj tento rok, a tento rok máš aj posilu. Mal aj posilu, ale to si nechám zase. Takže bude prekvapenie. Zatiaľ Juraj Ničuk. Oh,
Ráno bude poděkovat Martin Šivko, vyšel ten projekt. Je to betlar, ale je to vůbec. Tak uvidíte. A poděkovat aj rodičům a aj známy, že tu přišli a podpořili nás. Alkoholikom. Že alkoholik sa ešte dá vyliečiť.